Čaute ľudia, moje meno je Adrian a dneska naša téma je zase škola. Tak ako viete, tak dneska, štvrtok budeme mať dosť veľa práce, tedy nebudem točiť, lebo budeme písať z matiky, z geografie, ešte z biológie. Tak preto nebudem točiť videa, lebo nemám ešte čas, cez víkend. A ešte dole do popisku som vám zabudol, či dole do komentárov mi môžete napísať, že aký challenge chcete. To je akože výbia, neviem. Chubby Bunny challenge, či s hosťom a či sám ešte to môžete napísať. No, ešte môžete, hodím vám link na Google Mysli, dole. A tak viete, jak to chodí s tými známkami, musím sa veľa učiť. Na štvrtok som vám ešte spomínal pred minútou. A ešte čo? Ešte jeden challenge, budeme natáčať s kamarátkou. Ešte natočiť to som čo sa s ňou dohodnem. Že budeme točiť Chubby Bunny. Ešte musíme vymyslieť. Taký krásny challenge sme vymysleli, ale nevieme ho akože nazvať, ako neviem ešte ho nazvať, že aký a čo to bude. Prepáčte za audio, lebo tu fúka vietor, jak vidíte. Jak vidíte, tu fúka vietor, tak nemôžem za to, no ešte to skúsim tak upraviť pre vás, aby ešte ten komentár platí. Nezabudnite. Ten komentár, že môžete mi napísať, že aký mám točiť challenge a s kým. Buď sám, alebo s hosťom. Ešte si vymyslím, dobre? Takže majte sa, čau.